Aj ty, aj ty, aj ty si politik. Neveríš? Tak počúvaj ďalej. Milí priatelia, máme 3 dni pred voľbami do Slovenského parlamentu a ja by som vás chcel touto cestou poprosiť, požiadať, aby ste urobili to správne rozhodnutie, ktoré môže posunúť naše krásne Slovensko trošku ďalej. Môže nás vyslobodiť od vecí, ktoré tu na Slovensku máme. Ako? Veľmi jednoducho. Prídi voliť. Lebo či chceš alebo nechceš, aj ty si politik. Ľudia hovoria, že ja sa do politiky nestarám, mňa politika nezaujíma. A čo, keď náhodou by ma niekto potom naháňal kvôli politike? Ale priatelia, či chcete alebo nechcete, každý z vás je politik. Sice malý, ale je. Robíš politické rozhodnutia každý deň. Už len tým, že ráno vstaneš, pozdravíš vľúdne svoju ženu a svoje deti, už robíš politiku. Keď na ne zakričíš, keď si nevrlí, tiež robíš politiku. Keď si umývaš zuby zubnou pastou slovenskou, robíš politiku. Keď si umývaš zuby zubnou pastou americkou, robíš tiež politiku, ale nie dobrú pre Slovensko. A takisto to máme vo všetkých činnostiach, ktoré dennodenne od rána až do večera, kedy ideš uľahnúť do postele, aby si zas nabral sily na nový deň, tak vo všetkých činnostiach, ktoré vykonávate. Ideš si kúpiť rožky, robíš politiku. Lebo rozhoduješ o tom, či zisk z tých rožkov ide nadnárodnej korporácii do zahraničia, alebo ide šikovnému slovenskému podnikateľovi, ktorý ledva že žije. Kúpiš si auto, aj tým robíš politiku. Akej značke tie peniaze idú. Či to je slovenská značka, alebo zahraničná. Boli sme kedysi priemyselná veľmoc, ale to už dávno neplatí. A myslím, že sme asi najlacnejšou pracovnou kolóniou v celej Európe. Kde je naše poľnohospodárstvo? Kde je náš priemysel? Kde je naše sklárstvo, naša optika? Všetko sme premarnili. Takto, ako táto voda, nám to utieklo medzi prstami. Takže ďalším krokom, kedy ty robíš politiku, či ideš pracovať do zahraničnej firmy na Slovensku, ak tu má taká firma pobočku, alebo ideš pracovať do slovenskej firmy. Tvoja práca, tvoj zisk, tvoje umenie, tvoje know-how buď ostane na Slovensku, alebo sa vyvezie von. Či dáš dieťa do škôlky na Trnavskej ulici, alebo na Prešovskej ulici, alebo na Bratislavskej ulici, aj tým robíš politiku. Sám pre seba vo svojom okruhu, ale veľmi silnú politiku. Ak sa ti nepáči riaditeľka, ktorá zavádza, neviem, LGBT plus minus kvadrofón, nejaké hlúposti nezmyselné, lebo im to nariadila nejaká skupina nejakých magorov, aby naše deti tak doplantali, že si nebudú zakladať rodiny. Tak daj dieťa do normálnej škôlky. Aj to je politika, ktorú ty môžeš urobiť. Ďaleko silnejšia politika ako politika všetkých politikov, ktorí nám vládli a ktorí nám aj momentálne vládnu. Ak sa ti nepáči škola, ktorá pretláča tieto nezmysly, ktorá púšťa politické mimovládky, aby ovplyvňovali myslenie tvojich ľudí, no tak daj dieťa do inej školy. A potom tá riaditeľka tej základnej školy alebo strednej školy si rozmyslí, či bude dostávať dotáciu od štátu na 800 detí alebo na 10. Ak to bude 10 detí, tak tá škola zanikne. To si píšte tak, ako to vám to tu hovorím. Takže robte tieto malé rozhodnutia. Robte tieto malé rozhodnutia
v rámci svojich životov. A uvidíte, že týmito malými rozhodnutiami, keď ich všetci budeme robiť správne, tak docielime to, že Slovensko opäť povstane na nohy. Že nám tu nebudú nadnárodné reťazce prebalovať pokazené, zhnité, zelené mäso, ktoré potom umyjú, niečím nastriekajú a potom nám to znovu zabalia a tu máte Slováci, žerte. Veď toto je výsmech. Prestaň chodiť do takýchto obchodov. Ako je možné, že obchodné reťazce niektoré za miesto v poličkách, v regáloch, kde ukladajú tovar, ktorý predávajú, tak obchodník, ktorého je ten tovar, tak vlastne musí zaplatiť nájomné za nájom týchto regálov, kde tá sieť vyloží výrobky, ktoré potom predáva s 300% ziskom. A je to tak, priatelia, bol som konateľ medzinárodnej firmy, ktorá predávala, nejdem povedať do akej siete, to si dokážete jednoducho zistiť, ale priestor v regáloch, kde sa umiestňujú výrobky na predaj, tak ten obchodník, ten živnostník musí zaplatiť za to, že tie výrobky sú umiestnené v regáloch v tomto obchode. Veď to, čo sme sa už zbláznili? Takže priatelia, začneme robiť dobré rozhodnutia v našich rodinách, v našich malých mikrosvetoch. A verím tomu, že dokážeme ovplyvniť aj naše okolie. Lebo ak urobíme správnu vec pre Slovensko, 10, 100 000, 100 000, milión ľudí, keď urobí tú správnu vec, tak tí politici, ktorí momentálne, neviem akým štýlom sa tam dostali, tak sa môžu aj rozkrajať. Ale nemôžu ti nadiktovať, že si musíš kúpiť rožok u tejto firmy, ktorá tam má milión éčok. Není toho Pána, aby ti toto nakázala. Takže Slováci, ak chceme sa mať trošku lepšie, prídite k voľbám a voľte nie menšie zlo. Ako mi bolo povedané mojimi známymi, že toto už je neznesiteľné veľké zlo, ale dá sa to opraviť, keď si zvolíme menšie zlo, ktoré tu už bolo. Toto si myslím, že nie je cesta pre Slovensko. Buďme hrdí, buďme suverénni a obnovme všetko to, čo sme tu mali. Slováci na to majú. A je to len a len vo vás. Prídite 30. septembra o 3 dni. Prídite k voľbám.